Idem ja, dobre, lebo však vieš. A tak by si ma prekrikoval. Ne, ne, lebo budem to teraz tak, vieš, tak hey. Nebude to nejako škúmočo práve. HALU! Vydal som si tak. No, silno. Silno! Dobre sa s nohami zatri, nevzko, jak má byť. Fú! Dávaj. To ti pícha? Strašne. Ja mu to mám, dobre, je to tu. Dobre.